Ahojte všetci. Na začiatku svojho YouTube kanála pred 3 rokmi som už v jednom z videí rozprával o vysokom teplom záhone, ktorý som vyrobil zo zvyškov dlažobných kociek. Všeobecne sa takéto typy záhonov nazývajú teplými, lebo ich správne fungovanie je založené na procese rozkladu hrubej a jemnej organiky, ktorý prebieha s uvoľňovaním veľkého množstva tepla. Všimnite si, ako veľmi sa zahrieva čerstvo pokosená tráva. 70 stupňov. A to nie je žiadna sranda. Ak by náhodou vypli plyn, dokonca by ste v nej mohli pripravovať teplé jedlá. A vo svojom teplom záhone som sa rozhodol využiť ešte jednu vec. A to vlastnosť kameňa, akumulovať slnečné denné teplo a odovzdávať ho počas chladnej noci. Myslím, že mnohí si všimli, že vegetácia v blízkosti masívnych kameňov bujnie oveľa viac. Je to spôsobené práve týmto. V našej rovinnej oblasti je prírodných kameňov málo, preto som sa rozhodol ich nahradiť umelými kameňmi. Medzi ne možno zaradiť napríklad dlažobné kocky. Vtedy som mal ešte jeden cieľ. Použiť prebytočné, ktoré mi bolo ľúto vyhodiť, keďže chodník je už aj tak dostatočne vydláždený. A barikády našťastie stavať netreba. Revolúcia nám nehrozí. V politike je u nás všetko, ako vždy, pokojné. Pretože diktatúra je naša značka. Efekt prekonal všetky očakávania. Video na túto tému, ktoré som vtedy zverejnil na svojom mladom YouTube kanáli, získalo len skromných takmer 40 000 hliadnutí. A preto sa túto cennú informáciu nepodarilo dostať k naozaj širokým masám záhradkárov, ktorých sú milióny. Čitatelia časopisu Sám sebe majster mali viac šťastia. Redaktor hneď pochopil podstatu a na základe videa napísal článok. Čo si budeme hovoriť, samozrejme potešilo ma to. Seriózny časopis z renomovaného vydavateľstva ocenil tento nápad. Ale viem, že stále zostávajú ľudia, ktorí doteraz nevedia, ako dosiahnuť maximálny efekt. Najmä v oblastiach, kde je poľnohospodárstvo rizikové. Aké je podnebie mojej rodnej Bieloruska, ktorá bola v nedávnej minulosti nazývaná krajinou večne zelených paradajok? Оба-на! Ну не знаю. Нормально для белорусского. Ale časy sa menia. A ja lámem stereotyp, že my, Bielorusi, sa živíme iba zemiakmi. Nie iba nimi. Ešte aj cviklu konzumujeme, po rusky svekla, mrkvičku, mrkvu, tekvice, po rusky tykva. Takže keď služby bratského suseda zrazu uvalia embargo a pripravia svojich občanov o vynikajúcu delikatesu, a s teplými záhonmi môžeme vôbec výrazne rozšíriť jedálniček. Manželka je šikovná a nedovolila mi zastaviť sa len pri jednej. Trvala na tom, aby sme ďalšiu urobili zo zvyškov červených tehál a minulý rok záhon zo zvyškov bielých. Preto s hlavnou cieľom podeliť sa o osvedčenú metódu s ešte väčším počtom záhradkárov a zároveň informovať o úpravách, ktoré sme za tie roky urobili, vám ponúkam na pozretie nové video. Dalo by sa povedať vylepšenie metódy. V minulých záhonoch som išiel príliš hlboko, kvôli čomu sa stratilo veľa veľmi cennej, hrubej a jemnej organiky. Kašu maslom nepokazíš. Ale racionálne využívanie záhradných zdrojov nikto nezrušil. Ale sväté miesto nikdy nezostane prázdne. A u nás obydlie deportovaných krtkov obsadil drzý myší národ. Krtkovia len podkopávali, ale myši si robili čo chceli. Teraz často útočia na zeleninu na povrchu. A keď sa ti podarí si ľahnúť a opaľovať sa, zostaneš v úžase nad ich drzosťou. Je tu aj výhoda. Nory sú hlboké a teplé, takže myši, ktoré prešli na jeseň a v zime, sa vôbec nesnažili dostať do domu. Práve takýto spôsob kladenia dlaždic alebo tehál sa prekvapivo veľmi dobre osvedčil. Tento spôsob som odpozoroval v nejakom americkom videu. Takto robili záhon. Bez akéhokoľvek malty. Používa sa gravitačný princíp zakladania. Zem ako hmotnejšie teleso priťahuje menej hmotné teleso. Tehlu. Myslím si, že toto nie je americké know-how ako Tesla a SpaceX Elona Muska. V takomto variante všetko stojí pomerne stabilne. Všeobecne, vytvorenie nového teplého záhonu sa dá výborne spojiť s upratovaním dvora. Mne sa výborne hodili nepoužiteľné dosky od vadonovcov. Použiteľné išli na podlahu voliery a nepoužiteľné na úplné dno teplého záhonu. Budú brániť prenikaniu chladu z hĺbky zeme a slúžiť ako veľmi hrubá organická hmota. Ako hrubú organickú hmotu sa tiež používajú na poli znité polená zo spodného radu v drevárni. Výborne sa hodí kôra, môžete použiť mulč z orezaných kríkov a stromov.
Všetko sa zasype vyťaženou zeminou. Potom prechádzame na menej hrubú organiku, ktorá sa berie z vrchu kompostéra. Všetko sa opäť zasype zeminou a dôkladne poleje. Potom prichádza na rad stred a spodok obsahu kompostéra, teda jemná organika a najčistejší humus. Na záhrade je lepšie pracovať bez fanatizmu. Nestihol si to za deň, nič sa nedeje. Zajtra je nový deň. Snažím sa postupne meniť niektoré prežitky sovietskej minulosti, keď sa mierou práce považovala únava. Naopak, to dobré zo Sovietskeho zväzu by sme si mali vziať za príklad. A večer si môžete spríjemniť tým, že si pripravíte niečo veľmi chutné. Napríklad bulbanovú kišku. Tak u nás nazývame zemiakové klobásky. Zeminu z riadky premiešame v opačnom poradí, ako sme ju vyberali. To znamená, že navrch nasypeme drn ako posledný. Takto nedôjde k výmene baktérií zo spodných vrstiev pôdy s hornými. Takáto výmena sa považuje za škodlivú pre prírodné organické poľnohospodárstvo. Krtkovia sa pokúsili vrátiť, ale okupanti ich rýchlo vytlačili. Svojím bojom som vyprovokoval anexiu. Rozšíril som myšiam majetok zo stodoly aj na záhradu. Či má zmysel bojovať s myšami v záhrade, sme zatiaľ nerozhodli. Predsa len Eva odporúča žiť všetkým v mieri a zhode. Ak je medzi národmi kvôli pochybným politikom a oligarchom zatiaľ čoraz viac nepriateľstva, treba sa aspoň kamarátiť so zvieratami. Ja im dávam krmivo a oni mi dávajú priateľstvo a službu. Napriek tomu, že na záhone ešte zostali nejaké práce. Musím pustiť manželku k vysadzaniu sadeníc, pretože som nemohol zniesť kritiku ohľadom môjho dlhého otáľania pred začiatkom prác a následného nedodržania termínov. Sadenice sú na svojom mieste. A ja pokračujem ďalej. Dosky je vhodné ohobľovať, alebo ako ja, opracovať uhlovou brúskou, ľudovo nazývanou flexa, s lamelovým kotúčom. Ešte ich môžete natrieť ochranným antiseptickým prípravkom. Dnes je ich výber veľký. Video o prvom záhone som zverejnil ako príspevok na jednej zo sociálnych sietí s veľmi kreatívne zmýšľajúcim publikom. Vtedy príspevok vyvolal obrovský ohlas. A mnohí predpovedali, že takéto záhony nevydržia ani pol roka. Pretože treba betónovať, armovať a podobne. Ale prvé už vítajú 4. sezónu. A gaučoví kritici sa zmýlili. Spodný rad tehál drží zem, horný rad drží zem a doska, takže sa to nemôže rozpadnúť. Betón a malta sa nepoužívajú, takže nič nemôže prasknúť. Staré záhony, ktoré boli olemované len doskami, sa už rozpadávajú a navrhol som manželke, aby sme dosky vymenili za nové. Ale ona povedala, nie, pohľadaj tehly. A už aj ľutujem, že som pred 10 rokmi odmietol poltisícky tehal, ktoré mi sused ponúkal zadarmo, keď dokončil svoju stavbu. Svokor, ktorý nám štepil lásku k organickým záhonom ako taký. Keď videl moje vylepšenie, rozhodol sa kvôli tehlám obetovať starú pivnicu svojej vidieckej rezidencie. No a správne, na čo je pivnica, keď je málo úrody?
Zvonku skrutkujem samorezkami, zvnútra používam rohovníky na montáž vstavaných skríň. Predchádzajúce záhony boli dlhšie, preto som robil niekoľko stredových výstuch s odrezkou výstuže s privarenými maticami. V tomto záhone to skúsim bez nich. Takto to je teda vlastne so záhonmi. Preto dajte veľký palec hore. Zdieľajte tieto informácie, kde sa len dá. Prihláste sa na odber môjho kanála. Kliknite aj na zvonček a potom vás určite budem informovať. Ďakujem.